Nazdar priatelia. Máme tu pekný nedeľný deň. A opäť som sa vybral trošku pobehať po prírode. Doma sa mi sedieť nechcelo. Vonku je krásne, tak prečo to nevyužiť? Dneska by som chcel pozerať nejaké prvé jarné bylinky. Nazbierať si hlavne podbel na zimu. No a chcem ísť do brezového hája a nabrať si ešte dokým teče trošku brezovej miazgy, lebo za chvíľku je po nej. Podbel liečivý. Výborná bylinka proti bolesti hrdla a kašľu, zmierňuje kašel. Takže podbel mám nazbieraný, poberiem sa ďalej. Tuto niekto vyhodil primulku, je to záhradná rastlina a pekne sa tu uchytila. Mám rastú fialky. Fialky, fialkové kvety sa dajú jesť za surová. A chudia vcelku dobre, sú také šťavnaté. Takže si ich pár dám. Vyskúšajte. Tu bol kedysi lom, teraz tu vozia všelijaký bordel. Ja už sa nachádzam pri tých brezách, takže si idem vyskúšať odber brezovej miazgy. Tento rok už asi posledný, takže dúfam, že mi aspoň takého pol litra natieče.
Takže Miazga pekne rýchlo tečie, paráda. Takže dúfam, že mi tu za pár hodín niečo nateče. Takže kým sa mi odobere brezová miazga, si tu zatiaľ spravím ohník. Aha, smarí. Paráda. Druhý, tretí. No, takže zatiaľ pozerám smarí. Až potom ďalší. Až potom spravím ohník. O tomto mieste som ani nevedel, že tu rastú. Je tu ešte niečo viac. Ďalší. Takže vyzerá to na poriadny úlovok. Čím idem ďalej, tým ich je tu viac. Takže som objavil perfektné nové miesto. Pozrite sa na to, paráda. Idem si skontrolovať, koľko mi zatiaľ nakvapalo brezovej miazgy a potom si opečem. Mám tu nejaké párky. Takže uvidíme, či tam niečo bude. Takže už vidím prvý pohárik. Wow, dokonca už aj preteká, no tak to je nádhera. Paráda. Tu už mi to začína pretekať. Takže krása, brezová miazga. Tuto si hneď aj vypijem. Je to zdroj enzymov a vitamínov. A takto z jary, keď je málo ovocia a málo zeleniny, nám to posíli organizmus. Takže na zdravie. Paráda. Ešte si tu nechám, za kedy si opečem nakvapkať. Takže veľmi bohatý úlovok smrhov. Takže po dobrom úlovku patrí dobrý obedík. Mám tu také mini páročky, tak si ich opečiem. Spravím si len taký maličký ohník.
Mám tu krásne suchúčké drevo, takže to chytí hneď aj od brezovej kôry. Aby mi nezhorela kamera. Zahasíme oheň. A teraz sa vyberiem pozrieť moju brezovú miazgu. Keďže mám dneska ešte nejaké povinnosti, pre dnešok budem musieť skončiť a pôjdem pomaličky domov. Zoberiem si ešte tú brezovú miazgu, pozlievam to dokopy a dúfam, že tam okolo pol litra bude. Pri opekaní som si všimol, že po mne pobehuje 5 kliešťov. Je to až neuveriteľné, jak sa premnožili za posledné roky. Každý rok im ich býva čím ďalej, tým viac. Takže no, už mi tu zasa niečo nakvapkalo, paráda. Si to zoberiem, poriadne pozatieram rany a pôjdem pomaličky domov. No, takže tu máme niečo okolo pol litra. Z tej druhej je tiež skoro pol litra, takže nejaký liter to bude. Za nejaké 2-3 hodinky som nazbieral okolo litra brezovej miazgy. Pláva mi tam ešte nejaký bordel, čo mi tam napadal. To si doma presedím cez sitko, dám si ju do ladničky a zoberiem zajtra do roboty. Budem mať osviežujúcu a hlavne zdravú šťavu. Takže kto chce, teraz brezová miazga tečie výborne. Vyskúšajte, ale hlavne to robte s rozumom. Kúsok odo mňa si odpočíva zajac. Neviem, či si myslí, že ho nevidím. Je skrčený a schováva sa. Myslím, že idem kúsok bližšie k nemu a uvidíme, jak vyštartuje.
Je tu veľa vody. Ale je tu kúsok odo mňa. V prípade núdze, keby tu mal so sebou nejaký luk alebo prak, tak by nebolo problém ho streliť. Keďže mám ešte nejaké povinnosti, pomaličky sa poberám domov, dneskám s bohatým úlovkom a už sa teším na ďalší výlet do prírody. Za pár týždňov nám začnú aj májovky, takže potom sa pokúsim pridať nejaké video z májoviek a ukážeme si, ako ich na lúkach nájsť podľa kruhov. Takže ďakujem vám za vzhliadnutie tohto videa a teším sa na ďalšie. Prírode zdar.